Vesmír je nekonečný, plný záhad a tajomstiev, ktoré nás dokážu ohromiť. Za posledné storočie sme urobili objavy, ktoré úplne zmenili naše chápanie hviezd, planét a samotnej podstaty vesmíru. Tieto objavy neotvorili len nové kapitoly v astronómii, ale položili základy pre modernú vedu, fyziku a dokonca filozofiu. Dnes vám predstavíme 5 objavov vo vesmíre, ktoré úplne zmenili náš pohľad na vesmír a naše miesto v ňom. A verte mi, niektoré z týchto objavov vás doslova ohromia. Prvý objav. Pred takmer 100 rokmi Edwin Hubble urobil objav, ktorý zmenil celý pohľad na vesmír. Dlhé roky vedci predpokladali, že vesmír je statický, že galaxie sú pevne usadené a vesmír je ako nemenný obraz. Hubble však pozorovaním vzdialených galaxií dokázal, že všetky sa od nás vzdiaľujú. Tento objav znamenal revolúciu, vesmír sa rozpína a naša galaxia je len jednou z miliárd, ktoré sa neustále pohybujú. Tento moment položil základy modernej kozmológie a otvoril otázky. Ak sa vesmír rozpína, čo bolo predtým? Ako vznikol? Aká je jeho budúcnosť? Druhý objav. V 60. rokoch dvaja vedci, Arno Penzias a Robert Wilson, náhodou objavili niečo, čo šokovalo svet, reliktné žiarenie z veľkého tresku. Ide o mikrovlnné žiarenie, ktoré je ako ozvena momentu, keď sa vesmír narodil pred viac než 13 miliardami rokov. Predstavte si to, dokázali sme zachytiť svetlo, ktoré cestovalo vesmírom od samotného zrodu. Tento objav potvrdil teóriu veľkého tresku a poskytol vedcom nástroj na pochopenie formovania hviezd, galaxií a nakoniec aj planét. Tretí objav. Až do 90. rokov sme netušili, či existujú planéty mimo našej slnečnej sústavy. Objav prvých exoplanét úplne zmenil náš pohľad na vesmír. Predstavte si tú vzrušujúcu myšlienku, tisíce, možno milióny svetov podobných Zemi, každý so svojou vlastnou atmosférou, teplotou a možnosťou života. Niektoré exoplanéty sú väčšie než Jupiter, iné sú skalnaté ako naša Zem. Vedci dnes skúmajú ich atmosféru a hľadajú známky vody či organických molekúl. Štvrtý objav. Predstavte si, že vesmír dokáže vydávať zvuky. V roku 2015 vedci zachytili gravitačné vlny, drobné vlny v časopriestor, ktoré vznikajú pri kolízii čiernych dier. Tento objav nielen potvrdil Einsteinovú teóriu relativity, ale otvoril úplne novú éru astronómie. Vesmír môžeme počúvať. Vlny vznikajú pri gigantických kolíziách hviezd, čiernych dier a neutrinových hviezd, čím sa nám otvára úplne nový spôsob, ako skúmať vesmír. Piaty objav. A nakoniec objav, ktorý úplne prevrátil naše chápanie vesmíru. Väčšina vesmíru, približne 95%, nie je z hviezd ani planét, ale z temnej hmoty a temnej energie. Temná hmota drží galaxie pohromade, temná energia spôsobuje zrýchľovanie expanzie vesmíru. Predstavte si, všetko, čo vidíme, je len malá časť reality. Tento objav nás núti klásť nové otázky, čo je temná hmota. Ako môže ovplyvniť osud vesmíru? Tieto objavy nám ukazujú, že vesmír je oveľa fascinujúcejší, väčší a tajomnejší, než si dokážeme predstaviť. Každý objav nás posúva bližšie k pochopeniu nášho miesta vo vesmíre a odhaľuje nové otázky, ktoré čakajú na odpoveď. Ktorý z týchto objavov vás ohromil najviac? Podielte sa o svoje názory v komentároch a nezabudnite sledovať ďalšie videá o tajomstvách a zázrakoch vesmíru.